Máme pre vás čerstvé novinky, ktoré určite nesmiete premeškať. Tento týždeň sme pridali tieto produkty. Plynový ohrievač využíva plyn na maximum, čím znižuje prevádzkové náklady a zvyšuje šetrnosť k životnému prostrediu. Sada kľúčov na demontáž vstrekovačov je vyrobená z kvalitnej ocele, odolnej voči deformácii. Montážne kliešte s uhlom 45 stupňov sú ideálnym riešením pre náročné montážne úlohy. Precízne rovné kliešte pre presnú a pohodlnú manipuláciu, medené kladivo pre šetrné údery bez poškodenia citlivých povrchov. Rýchla a presná diagnostika pre vozidlá BMW, Benz a Audi s doživotnými aktualizáciami. To všetko a omnoho viac nájdete na stránkach profigaráž.sk.